Čaute ľudia, tu je Paťo z GAP Gaming. Dneska je tam ďalšia hra. Tentokrát to nebude žiadne o hrách. Vidíte môj text, môžete si ho prečítať. Dávam na to 10 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, zase 10 sekúnd na toto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vypršal čas, ale to nevadí. Nepovedal som, že o čo tu pôjde, ale rýchlo mám málo baterky, nevadí. No, ale, OK, takže môžeme ísť na to, hej? On to je o tom, že budem vám rapovať. Keď som si povedal, že veľa rapujem si, len tak dal som si instrumentál, našiel som tu dve instrumentály, ktoré si dám. Jedna bude, že nebudete vidieť ten text a druhý a tento text už na iný instrumentál. Takže OK. Dám takto, aby som mohol pozerať sa na to. A dúfam, že to budete počuť. Som to skúšal a dobre to počulo. Na hlas úplne, ale aby ste ma aj počuli. Tak toto nechám, hej. Teraz nebudem stať, je to teraz môj text. Svetí mesiac na nebi, Pane Bože, povedz mi, prečo si mi mamku vzal, keď som mu tak miloval. Milé ružia rostli a mňa slzy padali, keď som pri jej hrobe stál, keď som na ňu spomínal. Jo, ja sa teraz trápim, do Miláku vráti, jo, Bože, môj srdce ma tak bolí, vráte mi vám, prosím. Yeah. OK, takže počkajte, vypnem instrumentál. Počkajte. Vyposlal instrumentál a teraz, ktorý som si ja našiel, tu mi mal byť. Ja som si našiel jeden, ale to... A toto je to! Počúvajte, dámy a páni. Teraz môžete tam vidieť, že Daniel, dve bocky, to by mal spievať môj brat, ale to nevadí. Teraz ideme haj. Ne. Počkajte, on sa to keď rozbehne kus. Ešte tomu dávam nejaké, počkaj. Som pán a volám sa Patrikora, idem do teba z hora dola a je by the way. Si gay, je to oco a mama, tak sa nehraj na pána. Nemôžem za to, že ma chcú v tvojom klube, ty debil, čo ti dáva však král v klube, dostavím sa k slove, že tvoja debilka černá mama a zomre a bude sláva, no haha, lebo mala cti mala. A euro na včor mi dala. Tak počkaj, ty debil zelený, poviem ti, že ona dobre nevarí, tak neklam o tom však spievali. Jo. Ja dúfam, že to počujete dobre, ale ideme na dore. Jo. A tu je špestáčik, ale je tu jeden háčik, ktorý sa frajerom, tu biela maska a poviem ti, že tvoja malá kasku a na oslavu si ťa zavolám šaša, bo veľa many mám, tak preto dá sa. Stratil som okuliare do faca, lebo kláš sa stávková mysa, áno, je to tak, jo. OK, takže už sme dospievali a pozerím si záznam a keď to bude dobre, tak to vydám na ten YouTube, a keď to nebude, tak to nevydám, no. Takže idem sa teraz kúknúť, keď teraz sa rozlúčim a keby niečo by the way natočím unboxing na tablet, len to bude trošku trvať, hej. Pokým ho budem používať, ja ho teraz používam, práve som ho použil a včera som ho použil, takže tak, ale nebojte sa, ja to zabalím do tej krabici
unboxing z toho bude vlastne. Unboxing z toho bude. OK, takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Ak sa vám nepáčilo, dať dislike. Ak chcete viac takýchto videí, určite zdieľajte, komentujte, odoberajte náš kanál a lajkujte, no. Takže ja sa s vami lúčim a čau.